Egypt nie len o pamiatkách a histórii, je aj o malých chvíľach, ktoré z neho robia zážitok na celý život. Takto vyzeral môj deň. Deň som začal tak, ako sa patrí. Raňajkami, pri ktorých sa vám zdá, že čas beží pomalšie a že slnko dnes bude hrať hlavnú úlohu. Egyptské cesty majú svoj vlastný rytmus a ten ma dnes priviezol na miesto, kde sa o mňa postarali ako faraóna. Kleopatra spá. Po takejto starostlivosti človek vyhladne. A to vo Egypte aj obyčajný obed chutí trochu ako dovolenka. Pláž je tu kapitola sama o sebe. Modrá, pokojná a nekonečná. A obalovanie? To je len ospravedlnenie zostať na chvíľu nehybne a nechať svet ísť ďalej. Deň sa spomaluje a večera chutí presne tak, ako má. Po slnku, mori a dobrom dní. Večer patrí rozhovorom a vôni kávy. Tu sa život neskrýva za dverami, žije sa priamo na ulici. A deň zakončujem tak, ako začal, na ceste. Len tento raz má mesto inú tvár a nočné svetlá rozprávajú svoje príbehy. Takto vyzerá jeden obyčajný deň v Egypte, ktorý si budem pamätať na celý svoj život.